Dobrý deň všetkým. Národný inštitút pre podporu a rozvoj finančného trhu má záujem o vzdelávanie a podporu aj malých a stredných podnikov. V rámci týchto aktivít nás veľmi zaujal príbeh mladého muža, ktorý pochádza z Galanty a jeho cesta viedla až do Kalifornie, ak sa nemýlim, do Silicon Valley. Tak. Je to skvelá cesta a dnes by sme vám radi predstavili Timoteja Salaja, ktorý vyvíja veľmi zaujímavú aplikáciu pre diagnostiku a veríme, že sa o nej dozvieme viac, ale to, čo nás spája s našim inštitútom, je záujem o financovanie tohto projektu a ja verím, že sa o ňom aj vy viacej dozviete a uvidíte, aká je podpora malého a stredného podnikania fakticky vonku v Spojených štátoch amerických a aký je to rozdiel oproti domácim podmienkám, kde malé a stredné podniky podľa môjho úsudku a doterajšieho monitoringu zvádzajú neskutočný zápas. Takže je tu s nami Timotej Salaj z Galanty, mladý muž, 22 rokov, ak sa 21 ešte. 21 ešte len a vidíte, už prichádza s inovatívnym startupom, ktorý podľa neho samozrejme má veľkú perspektívu a my zostávame v nádeji, že takto aj zostane a podarí sa mu jeho dielo dokončiť. Takže tým, vítajú nás. Ďakujem za pozvanie. Som veľmi rada, že si nás navštívil a vnímaš tiež snahu nášho Národného inštitútu. A boli by sme veľmi rádi, keby si nám predstavil tú cestu, ktorá vlastne viedla z Galanty až do tej Kalifornie. A potom určite sa ešte dostaneme aj k podstate tvojho softvéru, aplikácie, ktorú vyvíjaš a tiež by sme si to radi vypočuli. Ale najprv, prečo USA? Tak v prvom rade ešte raz ďakujem za pozvanie. No a ono to bolo veľmi pestrý príbeh, pestrá cesta, ako to vlastne začalo. Aby sme išli úplne na začiatok, tak prečo vlastne budujem niečo takéto, je veľmi spojené s mojou diagnózou. Čiže vlastne ja som sa narodil s jednou obličkou a v 12 rokoch mi diagnostikovali artritídu. Takže to boli také dva silné momenty, kedy sa mi celkom zmenil život o 180 stupňov. Áno. A trebalo začať rozmýšľať inak so životom. Či už nejaká životospráva, či už pozeranie sa na šport, či už pozeranie sa na budúcnosť, akého podnikania, či to je že vlastne nejakého zamestnania a ako smerovať ten život. Áno. Ja som teda už 16 začal vlastne na svojich biznisoch. My sme začali ako webová agentúra, začali sme podnikať so cennými papiermi na finančných trhoch. Mali sme nejaké licencie na reality, licencie na obchodovanie. So zlatom sme obchodovali. Potom sme išli do softvéru. Tam sme vlastne nejaký prvý startup, keď som mal 18 rokov. Som začal taký prvý startup, analýza finančných trhov. To znamená, že my sme akumulovali neskutočné množstvo dát, či už nejakých fundamentálnych, spravodajstva, technické analýzy a snažili sme sa vytvoriť vlastne umelú inteligenciu na to, aby nám predpovedala, že kedy je lepšie nakupovať, lepšie predávať. Kapacitne to nevyšlo, nevedeli sme, ako získavať peniaze od investorov, tam boli problémy aj technologické, nedostatky, dáta a tak ďalej. Takže to bola taká prvá reálna skúsenosť s nejakým podnikaním, kde sme zistili, že tá umelá inteligencia má skutočne veľký potenciál. Ale neskôr, keď ja som bol vlastne riaditeľ tohto startupu, tak hlavná technológia tam bola tá umelá inteligencia. Že ako využívať to trénovanie dát, a trénovanie umelej inteligencie na dátach, na veľkých dátach. Vtedy som si tak uvedomil, že je tu o mnoho väčší potenciál, ako využiť tieto znalosti alebo tú umelú inteligenciu v tom čase ešte takú nepoznanú. Prepáč, že ti do toho vstupujem, ale presne, my doteraz nepoznáme to spektrum využitia umelej inteligencie pre praktický, ale hlavne podnikateľský život a tie možnosti tam sú. Áno, presne takto napríklad získavame tie možnosti a nejakým spôsobom objavujeme. My sme boli v podstate laici, čo sa týka bioinformatiky, ale zistili sme, že sú tu problémy, ktoré ešte dnes neboli úplne vyriešené. A práve tá umelá inteligencia bolo jednou odpovedí na to, ako riešiť tie problémy. Čiže sme preklopili vlastne ten startup. Áno. A začal som sa venovať tej skutočnej vízii, ktorá bola podporná mojim
môjim zdravotným stavom a snažiť sa riešiť nejaký výskum. Čiže on to nezačalo ako startup, on to začalo ako výskum po škole v podstate, alebo výskum po práci. Skúšali sme robiť nejaké softvery, písali sme kódy, skúšali sme integrovať naše dáta. Vlastne ja som sa sekvenoval, čiže ja som mal svoj genóm, mal som rôzne nejaké analýzy, ktoré sme skúšali. A vtedy došiel moment, kedy už si nepamätám, či sme my oslovili, alebo nás oslovila Sávka a povedala, že teda či sa na to môžu pozrieť, že čo sme robili. A to bol prvý moment, pretože nám povedali, že to je zaujímavé a že by to chceli využiť. A že chceli by ísť vlastne hlbšie do toho, ako sme sa k tým výsledkom dostali. A vtedy som si uvedomil, že už to nebude len výskum alebo nejaký mini projekt, ale reálne to môže byť startup a reálne z toho vie byť biznis a vieme napredovať. Vtedy sme začali rozmýšľať stále lokálne, toto sa píše možno začiatok 2025 minulého roka, kedy sme začali hĺbšie pracovať na tom projekte, vyvíjať niekoľko ďalších nástrojov, zaujímať sa o zákazníkov, čiže sme začali sa baviť s biotechnologickými firmami, s farmaceutickými firmami, s národnými firmami alebo súkromnými biotechnologickými firmami. Hľadali sme vlastne tie ich problémy, ktoré riešia a snažili sme sa tú platformu nasmerovať tým smerom. To bolo možno nejaké leto, kedy sme už mali prvú verziu ako na život, čiže už používali ľudia a začali sme hľadať investorov. To je ten zlomový bod, kedy samozrejme vždycky, keď budujete startup, tak ak teda máte veľké ambície, tak ten Silicon Valley je tam, vlastne tam sa toho najviac deje, tam je najviac startupov, najviac investorov. Bol to ako míľnik pre niekoho a ja som sa na to pozeral, že z takého realistického hľadiska, že teda ako sa tam vieme dostať a ako reálne, čo musíme spraviť preto, aby sme sa tam dostali. Čo bolo v tom čase nereálne, ako si to predstavíte z Galanty, viete, možnosti nejaké v podstate, idete niekam do Bratislavy, už tu máme ten rizikový kapitál, tie VCs, ako to my hovoríme v tom startovom svete, investorov, nejaké organizácie a tak ďalej. Ale ten Silicon Valley stále bol o jeden level vždycky ďalej. Hej. Tak sme začali lokálne. Ja som približne sa bavil možno so 150 investormi, ako jeden na jedného, kde som mu prezentoval tú víziu. Samozrejme, do toho zahraniam aj tých zahraničných, ale tých prvých investorov, ktorí máme na Slovensku a Česku, ja pravdepodobne s každým som sa rozprával, ktorý tu pracuje na rizikovom kapitále a investuje do startupov. A vtedy sme videli tie odmietnutia. A tie odmietnutia boli veľmi rovnaké. To znamená, že príliš veľká vízia a niečo, čo je tak ťažko dosiahnuteľné alebo tak nebezpečné, že do toho nechceme ísť z toho rizikového hľadiska. A samozrejme, že keď to spravíte, keď dosiahnete tú víziu, tak sa bavíme o nadnárodnej korporácii. Ale aby sme sa tam dostali, tak treba vlastne veľké riziko. Hej? A samozrejme veľa organizačných vecí, veľmi veľa peňazí a tak ďalej. A tu ten kapitál nepodporoval tú víziu, aby sme sa tam dostali, tak sme oslovili amerických investorov. A to bol presne október alebo september 2025, kedy som napísal jednému investorovi, teda Adamovi Draperovi z Boost VC, oni vlastne v San Francisco, San Mateo majú kancelárie, tam už teda my máme kancelárie. Tak som mu napísal, akurát v tom čase organizovali taký akcelerátor, kde vlastne brali 30 startupov zo sveta, biotechnologických startupov. A som mu napísal a hovoril teda, že dajme si k tomu telefonát, meeting 15-minútový, kde si prejde vlastne rozhodnutie, pozrie sa na náš produkt, na tým a tak ďalej. No ten 15-minútový meeting, z neho bola hodina a o 2 dní na to im poslal peniaze. To znamená, že úžasné. Tam vlastne tie investície fungujú úplne inak, úplne iným tempom a inej kvantite. A tá kvantita je napríklad niečo, čo možno tu chýba. Nie ako infraštruktúra, ale kvantita tých investícií. Oni investujú malé, veľké a ešte vlastne väčšie kolá investičné. Tak moje skúsenosti doterajšie, a hovorím o 35-ročných skúsenostiach, hovoria o kapitálovej poddimenzovanosti slovenského trhu.
Samozrejme, veľmi správne si opísal to nebezpečenstvo, ktoré videli slovenskí investori. My máme rádi krátkodobé projekty a rýchlu návratnosť. A veľmi deriskovať tú situáciu. A to je niečo, čo ten americký trh inak vníma. Deriskovanie tej investície. Čiže niečo, čo som si všimol tak v zásade rozličné. Áno. Že keď sme sa začali baviť so lokálnymi, ale nehovorím, teraz nejdem zlom hovoriť na našich investorov, sú iný typ investorov, do iných typov startupov investujú, v tom sú dobrí. Ale tieto startupy, ktoré majú neskutočne veľký potenciál, ale zároveň veľmi veľké riziko, to je to vlastne, kde ešte zaostávame. Ale ten rozdiel tam je, že keď sa vy pozriete na ten startup ako investor, tak máte nejaké veci, ktoré sledujete, aby ste teda sa rozhodli o tom, či je vhodný na investíciu pre náš fond. 90% rozhodovania v našich trhoch je založené na produkte. Aký je produkt, má fit v trhu, akí sú jeho zákazníci, ako bude zarábať, business model, finančný model a tak ďalej. Tých 10% je OK, kto je ten tím, ako na tom pracujú, z mojej reálnej skúsenosti. Áno. Naopak v Amerike je to 90% o tom, kto je ten človek, 10% je o tom, že čo vlastne bude robiť. My sme sa za tú dobu akcelerátoru 2 týždne, ktoré sme tam boli, ten Adam, čo je vlastne zakladateľ toho fondu, do posledného týždňa nevedel presne, čo robíme. Ale dôveroval mne. Ohromné. A na tom telefonáte, kde som teda očakával, že pôjdeme cez business modely, cez technickú analýzu, cez všetko možné, sa ma pýtal otázky typu, že aké filmy rád pozerám, prečo, nech ich odôvodním, čo robím vo voľnom čase, záľuby, zážitky, skúsenosti. Chcem ma poznať ako človeka. A po hodine, teda po 2 dňoch mi teda poslal peniaze. Že ja verím tebe ako človeku, produkt doladíme, vymyslíme. Ale tebe, ako človeku. A to je niečo, čo som nikde nezažil. To bolo prvýkrát, čo som to zažil, že teda tie otázky boli namierené na mňa. Hej? A na konci teda toho meetingu mi hovorí, dobre, tak teda čo ťa zaujíma, čo robíte, tak som teda popísal film, že super, dám vedieť. A o 2 dní dal vedieť. No. Náš finančný trh je plný zlyhávajúcich práve osobnostných charakterov a samozrejme sľubujúcich rýchlu návratnosť, najmä na trhu podnikových dlhopisov. To vidíme už veľmi dlhé roky a je mi to veľmi ľúto, ale pokračuje, pretože tento príbeh ako zatiaľ je veľmi sympatický. Ale určite to má nejaký ďalší vývoj. Hej. Aj o tom sľubovaní, ako hovoríte, že tam to je založené v podstate inak. Dám ti dôveru, ale dokáž mi to. Nečakám od teba nič. To je v podstate taký postoj investora. Že nemám žiadne očakávania. Úplne odlišný prístup. Úplne odlišný. A čo sme sa naučili, čo je také veľmi dobrá lekcia, čo ma naučil teda Adam, aj či to je pre zamestnancov, či zákazníkov, či investorov. Neviem, ako to teda úplne preložiť, ale sľubuj menej a ukáž viac. Výborne. To znamená, že ja niekomu sľúbim niečo, možno sa ešte podcením pred ním, ale keď mu mám ten produkt dať do ruky, alebo dať mu to očakávanie, ktoré má, tak to prekonám násobne. Vtedy si budujeme tú vieru, vtedy si budujeme ten vzťah. A musím povedať, že svojím obsahom pôjde o úplne odlišné investičné prostredie, než v akom by si bol, keby si zotrval na Slovensku. To je mi veľmi ľúto. Takže v podstate dá sa povedať, že si získal finančnú podporu pre realizovanie toho svojho zámeru. A môžeš nám niečo povedať o samotnej aplikácii, o tej umelej inteligencii, ktorá má vstúpiť do diagnostiky, lebo to je oblasť, ktorú my riešime podľa mňa vo vzťahu k ľudskému zdraviu vo viacerých oblastiach alebo odboroch medicínskych. A ja by som rada počula samozrejme takú skvelú vec, ako to uľahčí život pacientom. Tam to je rôznymi spôsobmi. Ono to priamo nie je diagnostika, ale vysvetlím. To znamená, že
aby ešte sa trošku posuniem dozadu, my sme začali sa pozerať na ten bioinformatický trh, Áno. kde sú mínusy, kde sú plusy, kvôli čomu to dnes nevyzerá tak, ako by to malo vyzerať, kvôli čomu tie terapie, tie liečivá, tie vakcíny a ktoré lieky trvajú desiatky rokov, dekády, miliardy dolárov a samozrejme nie všetky z nich sa dostanú na ten trh. Že ako tieto tri problémy súvisia s tým, čo robíme a ako to vieme ovplyvniť. Áno. Aby ten čas bol kratší, aby to stálo menej peňazí, aby to nebolo riskantné. To znamená, že keď sa ten liek vyvinie, aby nemal čo najmenší počet, či už to je vedľajšie účinky, alebo počas toho vývoja, toho lieku, aby nezlyhal. Pretože do tých klinických testov sa lejú miliardy a možno 90% z nich, 80% z nich nevyjde. To znamená, že sú to prepálené peniaze v labákoch. A na čo sa prepalujú? Na čo míňame tie peniaze, to je, kde sme išli vlastne o krok dopredu a zisťujeme vlastne, že čo je ten problém, prečo. No a ten problém je v tom, že keď sa vyvíja nová terapia, nové liečivo, v tých klinických testoch my potrebujeme vyše 30%, neskutočné množstvo na R&D, to znamená, že výskum a vývoj. A tam spotrebujeme neskutočné množstvo vzoriek, samples, resource, ako to povieme, skúmavky a všetky možné fyzické zdroje, ktoré prispievajú do toho výskumu. A tieto fyzické zdroje, či sú to už molekuly a tak ďalej, stoja neskutočné peniaze. A keď napríklad jednoduchý príklad, sledujeme nejakú génovú terapiu, nová technológia, máme ich len 40 na svete, minimálne nám to bude trvať 10 rokov, spálime na tom aspoň 5 miliard dolárov. A čo sa stane v tom labáku, je, že máme nejaké vybrané targety, vlastne vybrané molekuly alebo vybrané konkrétne gény, ktoré sledujeme, ale nie všetky z nich výjdu. Z tých 100, ktorých sme vybrali, možno práve 2 sú tie, ktoré sa posunú do fázy 2, fáza 3 a tak ďalej. Áno. Čiže v prvom rade sme museli otestovať 100 rôznych targetov, čiže 98 z nich nedáme na nič, pretože sme na ne spálili čas, zdroje a ideme ďalej. Čiže keď sa pozrieme, že kde reálne sa využije ten samotný dolár, tak vieme sledovať, že 90 centov z neho ide do koša. A to je ten problém. A identifikovali sme problém a ideme naspäť, ako sme k nemu vyriešili, ako máme k nemu riešenie. Čiže aby sme si predstavili tú platformu, tak tá platforma, to je výpočtová platforma, kde vlastne spájame tisícky nástrojov, dneska to už je nejakých 31 000 individuálnych nástrojov, výpočtových nástrojov, či to je chémia, fyzika a biológia, biochémia. A spájame ich do jedného miesta, kde v hociakom bode toho výskumu, či to je úplne na začiatku, či skúmame nejaké články, snažíme sa nájsť nejakú hypotézu, alebo už na konci, kde simulujeme samotný klinický test. Áno. Všetky tieto nástroje dávame do jednej platformy a každý z nich sa snažíme automatizovať cez umelú inteligenciu. To znamená, že každý projekt, alebo každý výskum, ktorý existuje, je veľmi špecifický, má špecifické dáta, špecifické nástroje, ktoré potrebuje, vstupy, výstupy a tak ďalej, očakávania, regulácie. Tam je milión parametrov. A tá naša umelá inteligencia vyberá správne riešenie pre ten konkrétny výskum, pospája nástroje, naplní mi dátami, analyzuje neskutočný tok dát a pomáha tým výskumníkom ísť z nejakej hypotézy až po simulovaný klinický test, ale všetko výpočtovo. To znamená, že neminul sa ani liek, neminul sa ani gram nejakých zdrojov a všetko vlastne vieme simulovať cez analýzu mutácií, cez predikovanie, ako budeme tie mutácie liečiť, cez samotné klinické testy, čo je náš nový modul, čo sú vlastne, my to voláme, že virtuálna bunka, virtual cell, alebo digital twin, to je vlastne digitálna dvojička toho fyzického prostredia, ale vo výpočtovej, akože ekosystéme. Spoľahlivosť umelej inteligencie v tomto. Je to nástroj, to znamená, že vždy to tak musíme brať. Čiže spoľahlivosť nástrojov, ktoré používame, boli otestované, sú pravdivé v tom zmysle a sú presné v tom zmysle, že vždy je to založené na kvalite a kvantite dát, ktoré do nich dávame. To znamená, že samotná umelá inteligencia nám nepomôže, ak nemáme kvalitné dáta a nemáme ich dosť. To je problém. Áno. Ale na to tiež je odpoveď a to je práve to, že dnes, 2026,
napríklad sekvenovanie genómov sa stáva veľmi dostupným. A my sme v San Francisku videli už aj pod $100 vlastne sekvenovanie, kde pred pár rokmi to boli tisícky. To znamená, že pribúda nám neskutočné množstvo dát, ktoré my musíme poňať a spracovať. Takže tu narážame na jednu vec, na ktorú som sa tiež chcela spýtať, že aké je vlastne to konkurenčné prostredie voči tvojmu podnikateľskému zámeru, voči vôbec využitiu umelej inteligencie práve v oblasti genetiky, ako to vidím, lebo my máme informácie, že o to sa snažia proste veľké korporáty americké, samozrejme. Vieš s nimi komunikovať alebo komparujete si vývoj? Aké to je? Je tam mnoho vecí. Dá sa s nimi kolaborovať, dá sa s nimi pretekať. To znamená, že z hľadiska startupu, a tu vlastne sa ako každý zakladateľ startupu musí na to pozrieť, kde sa mi oplatí konkurovať týmto firmám, kde to viem reálne vytvoriť nejaký intelektuálny, ako my to hovoríme IP, neviem, akože nejaký objav, ktorý ma reálne vie posunúť krok dopredu a kde len strácam čas. Čiže to je napríklad to, kde s veľkými korporáciami typu farmaceutických firiem vieme spolupracovať na vývoji. To znamená, že my máme software, ktorý im pomáha priamo vo výskume, v klinických testoch, v objave nových targetov a genómových mutácií a tak ďalej. A zároveň tu máme tú konkurenčnú časť, čo sú či už startupy, alebo väčšie zabehnuté firmy. Ale problém, ktorý vidíme, sú zamerané na veľmi špecifickú časť. A my vlastne berieme všetky tieto časti a dávame ich do jedného bodu, do jedného miesta. A navrch na to vlastne nastavame inteligenciu na to, aby nám ten proces automatizovala. Proces, ktorý sa deje teda virtuálne, kde sa tie virtuálne mutácie menia, zamieňajú a simuluje sa vlastne nejaká predikcia a presnosť. No tým zdá sa, že máš veľmi sofistikovaný prístup k tvorbe. Je to naozaj tvorivá záležitosť. To financovanie zdá sa, že od počiatku máš zabezpečené. Aká je perspektíva? Vydrží to? Potrebuješ ďalšiu podporu? Je tam ten priestor? Určite priestor tam je a vlastne tak, ako aj fungujú tieto startupy, že my sme založení na takých rounds, teda investičné kolá. A každé investičné kolo má nejaké očakávania od toho startupu, kam sa dostane, ako bude narábať s peniazmi a koľko peniazí bude potrebovať v ďalšom kole. To znamená, že kapacitne to máme veľmi dobre rozdelené, že čo teraz v tomto konkrétnom kole vieme spraviť, kam sa ďalej vieme dostať, koľko ľudí vieme zamestnať, ako vieme spáliť peniaze a koľko nemôžeme spáliť peniazy. To znamená, že lebo máme iba obmedzený počet, to znamená, že to musí byť tiež veľmi profesionálne nastavené, aby sme nespálili všetky peniaze na nejakú blbosť. Mne osobne sa samozrejme tento projekt zdá dosť náročný aj časovo. Aký časový horizont ty vidíš v rámci tohto vývoja? Je to nejaký neustály proces, ktorý bude pokračovať, lebo aj umelá inteligencia sa svojím spôsobom vyvíja. Vidíme to aj v úplne iných oblastiach života, než je genetika, medicína, farmácia a podobne. My tu máme samozrejme umelú inteligenciu, ktorá nás začne porážať v oblasti poradenstva, či už právneho, ekonomického a podobne, takže uvidíme. Ale tvoja aplikácia, nezabudni nám povedať správne jej názov, aby sme mohli prípadne perspektívne aj v živote si to overiť, ak tu už nebudeš a budeš sídliť v Kalifornii. Ale chcem len počuť, ako ty sám osobne, ako tvorca, vidíš tento vývoj v rámci toho času a objemu peňazí, ktoré to asi spotrebuje. Tak trend tam je neskutočný. Každým týždňom v podstate vidíme nejaké zlepšenie tej umelej inteligencie v rôznych iných oblastiach. Ale to zlepšenie, ktoré my vidíme, nastáva napríklad v tých modeloch. Ten model samostatný, ktorý vyvíja, či už to je OpenAI, Anthropic, Google a tak ďalej, ten model vylepšujú. Áno. Ale je to stále na tých ľuďoch,
ktorí sú kreatívnejší vďaka tomu modelu, aby ho lepšie aplikovali do reality. Čiže len zlepšovať model nám nepomôže nijako. V podstate veľmi málo. Ale tí ľudia, ktorí sa na ten model pozrú a vytvoria nové riešenie, novú aplikáciu, novú víziu, ako využiť ten model, to je to vlastne, kde máme benefit. A kde sa bavíme teda o hodinách, o dňoch, kedy nové aplikácie vznikajú. Dneska v podstate už každý vie byť do istej miery developer a vie vytvoriť nejakú aplikáciu. Nehovoríme o kvalite, nehovoríme o bezpečnosti, ale vie ju vytvoriť, vie ju používať sám. A ako finančne, čo sa toho týka, hlavne nás napríklad, aj iných startupov, ktoré sú založené na týchto modeloch, tam to je jednoduché. Keď tá vrchná firma prestane, skrachuje, alebo neviem, všetky katastrofálne momenty, ktoré môžu nastať, tak všetky startupy, ktoré sú založené na tom modele, sú eliminované. Čiže odpoveď na to je, snažte sa budovať niečo, čo nie je ovplyvnené OpenAI. Alebo nie ste len obyčajný wrapper postavený nad tým modelom. Lebo tam konkurencieschopnosť nie je žiadna. Akože v tom vašom prípade. Áno. Tam nevytvárate hodnotu. Možno to aplikácia vytvára hodnotu, ale nie je samotná technológia. Technológia je z OpenAI napríklad. Je to model, na ktorom robíte tú technológiu. Čiže to je niečo, kde sme iní. Kde tie naše algoritmy, naše analýzy a tak ďalej sú naše. Ja by som sa ešte spýtala teda na cieľovú skupinu, komu adresuješ tento projekt a jeho využívanie. Nezabudol si nám povedať samozrejme názov? Jasne. Hovorí sa to po anglicky ABIA Genomics. To znamená, že ABYA, 4 písmená. Ja som si hovorila ABIA Genomics. A tak tiež to veľa ľudí také. Takže ABIA Genomics. ABIA. Dobre, perfektne. A tá cieľová skupina, takže máme to rozdelené na také dve časti, čo je ten business to business. Tu sú hlavne biotechnologické, farmaceutické firmy, inštitúcie, takisto aj štát a rôzne nadnárodné alebo národné spoločnosti. A potom máme ten business to customer, čiže ten jednotlivec, kde si to vie zobrať vlastne a vie to používať jednotlivý, alebo hoci kto v podstate. Či to je výskumník, či to je niekto, kto sa zaujíma o to. Ale takisto snažíme sa to robiť trochu inak, ako to robia všetci ostatní. A to je práve tá dostupnosť, že aj keď si poviete, že aké to je komplexné, aké sú tie nástroje ťažké na pochopenie a tak ďalej, tak dneska vám viem povedať, že každý, kto použije našu platformu, ju vie používať a vie dostať hodnotu z tých výsledkov. Dokonca. Pretože je to postavené aj z toho dizajnového hľadiska, aj z toho operačného. Že to je jednoduché na používanie. Vážení priatelia, dnes sme vám predstavili vizionára. Tvorivého človeka, ktorý našiel uplatnenie vo veľmi zaujímavej oblasti, ktorou je umelá inteligencia a dá sa povedať výskum pre zdravie človeka, čo má veľký futuristický samozrejme potenciál. Tá budúcnosť bude musieť tieto nástroje využívať určite vo väčšej miere. Preto bolo pre mňa cťou počuť Tima, môjho rodáka, mimochodom o jeho pôsobení od Galanty až po Silicon Valley a ja dúfam, že sa ti bude dariť tým, že nájdeš ešte ďalších investorov, lebo vidím, že pri tvorbe toho obchodného plánu, ak to tak môžem nazvať, ty počítaš s tým, že je nevyhnutné pracovať na niekoľkostupňovom odhade financovania a oslovovania investorov. Ja som len veľmi rada, že je koho oslovovať. A preto vás ostatných by sme radi inšpirovali. Neváhajte sa zamýšľať nad tým, na čo potrebujete svoje vlastné podnikanie, pretože v konečnom dôsledku aj u Tima ide o podnikateľský projekt. A neváhajte rozmýšľať nad alternatívnymi spôsobmi financovania. Dnes sme zabrdli do veľkého sveta USA, kde samozrejme tie možnosti sú ďaleko rozsiahlejšie, vyvinutejšie než u nás, ale
dávam do pozornosti našu budúcu prípravu alternatívneho financovania pre malé a stredné slovenské podniky. Takže ja ďakujem veľmi pekne za to, že si nám venoval svoj čas, svoju víziu. Držíme ti palce, dúfam, že sa ti bude dariť a že napríklad o rok, ak budeš opäť pobývať na Slovensku, tak sa porozprávame, ako ten vývoj išiel ďalej. Určite. Tým Ďakujem. všetko najlepšie, nech Ďakujem sa ti ešte raz. darí. Ďakujem vám za pozornosť.